Mám členstvo premium, ktoré mi vyhovuje, pretože môžem byť flexibilná, môžem prísť do fitcampu či už skoro ráno medzi 5. a 6. alebo večer o 9. a zároveň si viem vybrať akékoľvek z cvičení, ktoré fitcamp ponúka. Mám malé deti, ktoré skoro ráno stávajú, takže kde ma vidíte ráno o 5. vo fitcampe. Mám to tu rád, dobre ma to poznajú. Jedny raňajky ťa poprosím. Keď jeden deň neprídem, všetci sa pýtajú, kde som. Prečo chodím rada do toho fitness centra? Vždy je to dobrý vzduch. Veľmi rada cvičím na 2 terasách a terasy si vyberáme podľa toho, aký typ tréningu ma čaká. V celom priestore je vzduchotechnika, ktorá robí teda výborný vzduch. Proste mám to tu rada. Chodím do fitcampu už veľmi dlho, je to viac ako 10 rokov. Chodím sem veľmi rád, lebo všetci sú ku mne milí a ústretoví. Ja mám na fitcampe rád to, že sme si tu všetci robili. Vy točíte? Čau. Na fitcampe mám naozaj rád to, že som tu našiel všetko pod jednou strechou. Rád hrávam tenis, rád si zacvičím vo fitku, preto som si kúpil členstvo Classic. Platím len to, čo naozaj precvičím.